Táto výstava má v našej krajine dlhú a bohatú tradíciu a som hrdý na to, že môžem byť jej súčasťou už aj ako minister pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Agrokomplex nie je len výstava. Je to oslava práce našich poľnohospodárov, potravinárov a lesníkov. Je to miesto, kde sa stretáva minulosť a budúcnosť nášho agrárneho sektora. A práve o budúcnosti by som chcel hovoriť. Dovolte mi ale na úvod trochu takú osobnejšiu spomienku. Keď som sa pripravoval aj s kolegami, to boli mesiace príprav na tento agrokomplex, tak som troška tak zánoril, sa vril do pamäti a do tej minulosti. Som si spomenul, že mám doma aj fotografie ako dieťa, ktoré sa tu fotilo na kombajnoch, traktoroch, kosačkách a myslím si, že to, že v minulosti agrokomplex bol 2-3 týždne, prelínal sa z augusta do septembra, kde sa zúčastňovali aj stredoškoláci na poľnohospodárskych, potravinárskych, lesníckych školách, bola minulosť. Teraz to už tak nie je. Ale myslím si, že to bolo magické obdobie pre nás a viacerí z vás máte tie spomienky. Tak ako spomenul aj pán podpredseda vlády, tiež sa zúčastňoval a chodil sem. Ja si pamätám, ak som to tu navštevoval so svojimi rodičmi a tie krásne expozície, tú vôňu a chuť tej histórie, ktorá nám mala čo ukázať. A práve tieto zážitky, ktoré som tu možno, že v minulosti zažíval, ešte ako chlapec na základnej škole, vo mne aj tak prebudili tú lásku k tomu poľnohospodárstvu a formovali aj tú moju profesionálnu dráhu. A preto dnes stojím pred vami nielen ako minister, ale v prvom rade ako človek, ktorý má k tomuto sektoru hlboký osobný vzťah. Od môjho nástupu so svojimi kolegami na ministerstve, na jednotlivých inštitúciách nás čakalo veľmi veľa náročných, ťažko riešiteľných, veľakrát až nevyriešiteľných úloh, veľa problémov. Bohužiaľ, po príchode na ministerstvo pôdohospodárstva pri otvorení každého šuflíka pomyselne na ministerstve na nás niečo vyskočilo. A tých problémov je veľmi veľa. A máme za sebou jedno obdobie, veľmi zlé, čierne obdobie, možno že 3,5 roka, ktoré môžeme zadefinovať, ktoré je obdobie chaosu, bezvládia, neschopnosti a vládnutia amatérov, ktorí nám tu zanechali sektor úplne v katastrofálnom stave. A musím povedať, že boli sme svedkami v minulosti toho, že poľnohospodári sa rozdeľovali. Niektorí boli dobrí, niektorí boli zlí. Ja si veľmi pamätám z predchádzajúceho 3,5 roka úplnú ignoráciu plánu obnovy a odolnosti pre sektor pôdohospodárstva, kde som považoval za potrebné pre tento sektor z toho mať finančné prostriedky. A bohužiaľ sme sa dožili, že pre pôdohospodárstvo je z plánu obnovy momentálne jedna veľká nula. Ale musím povedať, že pred necelými 10 mesiacmi prišla vláda na čele s Robertom Ficom, ktorá povedala, že sektor pôdohospodárstva ako taký si zaslúži úplne iný záujem, inú priečku v tom, kde ho chceme posunúť. A ja som veľmi rád, že to nie je len úlohou samotného ministra, ale je to úlohou celej vlády, tak ako povedal aj podpredseda vlády. Že sektor pôdohospodárstva má svoje opodstatnenie a má svoj záujem, svoje miesto. A myslím si, že na konci tohto roka budeme vedieť spoločne zhodnotiť, že sektor ako taký dostal v zásade najvyššiu sumu zo štátneho rozpočtu. Blížime sa niekde k sume okolo 200 miliónov eur. Sú tu bývalí pani ministerky, pani ministri, ktorí možno vedia povedať, že v minulosti to tak nebolo. Ja si pamätám roky, kde bolo zo štátneho rozpočtu do sektora daných 1-2 milióny eur. Tento rok sa blížime k sume zhruba 200 miliónov eur. Bola dotovaná zelená nafta, kadavery, poistné, podpora pre špeciálnu rastlinu, živočíšnu výrobu, odvodové úľavy pre poľnohospodárov, pre potravinárov, 3-krát predĺžené. Myslím si, že tu je vidieť, že je to úlohou celej vlády, nielen samotného ministerstva. Ako som povedal, čakalo nás veľa víziev, keď sme prišli na ministerstvo. Prvá z tých víziev, ktorá bola taká veľmi dôležitá, ste tu viacerí poľnohospodári, to boli tzv. Nedoriešené, problematicky nastavené vyplácanie priamych platieb. Boli sme v prvom roku novej spoločnej poľnohospodárskej politiky a
A tento systém a tieto veci vôbec, ale vôbec neboli nastavené. A ja chcem poďakovať kolegom na pôdohospodárskej platobnej agentúre, kolegom na ministerstve, že vďaka ním, ich práci, nasadeniu, po večeroch, cez víkendy, a to vedia potvrdiť aj poľnohospodári, sa nám podarilo tieto priame platby do 36. vyplatiť. A chcem podotknúť, že sa nám tieto priame platby podarilo vyplatiť po niekoľkých rokoch prvýkrát bez akejkoľvek sankcie voči Európskej komisii. A chcem im za to veľmi pekne poďakovať a to je prvá vec, ktorá sa nám podarila. Ja to berem ako malý zázrak. Ale ako som povedal, tých problémov a úloh, ktoré nás čakajú, je veľmi veľa. A tá druhá, ktorá je, kde už poviem, že ja som není až taký moc veľký optimista, je vyčerpanie finančných prostriedkov z projektových výziev v druhom pilieri, kde musím povedať, že máme zanechaných vyčerpať do budúceho roku 600-650 miliónov eur. V priemere za predchádzajúce 3 roky, 21, 22, 23, sa ročne čerpalo zhruba 40 miliónov eur. Keby sme si to spočítali, tak povieme, že 500 miliónov vracame do Bruselu. Neviem, či viete, ale určite mi to nedá nespomenúť, sú sumy, ktoré v zásade išli do sektora ako takého. A zoberte si, že za 2 roky, 2021-2022, prvovýrobcovia dostali z druhého piliera zhruba okolo 8 miliónov eur. Potravinári zhruba 4 milióny eur. A ja sa pýtam, že či to je to, čo chceli predchádzajúci podporovať. Hovoríme o tom, že máme modernizačný dlh pri potravinárstve zhruba 1 miliardu eur. A dali sme za 2 roky nejaké 4 milióny eur pre potravinárov. Úplne katastrofálne číslo. Ako som povedal, čakajú nás aj veľké boje a spoločná cesta v riešení tzv. Tej byrokracie, prehnanej byrokracie, ktorú nám zavádza Európska únia. Prehnaný Green Deal, ktorý proste všetci vnímame a cítime. Ja verím, že tuto príde taký zdravý sedliacky rozum a príkladom toho je aj konečne a prvá aj tá účasť ministra životného prostredia, tá spolupráca medzi ministerstvom pôdohospodárstva a ministerstvom životného prostredia. To sú 2 inštitúcie, ktoré zastrešujú to, čo chceme proste. Byť aj samozrejme ekologicky, chrániť životné prostredie, ale aj pestovať. My máme veľký potenciál. Sme na 50% vidiecká krajina. Chceme zvyšovať potravinovú sebestačnosť. Všetci len o tom dlhodobo hovoríme. A preto prichádza aj zamyslenie a zmena. Podľa mňa by sme mali prví a ja som rád, že so svojimi kolegami, ale aj s poľnohospodárskou, aj potravinárskou obcou sa k tomu ideme chystať a pripravovať, že nebude fungovať to poľnohospodárstvo tak, ako fungovalo doteraz. Ja to veľakrát opakujem, ale je to realita, je to fakt. Poľnohospodár, ktorý pomyselne má 3000 hektárov a pestuje 3 plodiny, zamestnáva 10 ľudí, nemá budúcnosť na Slovensku. Hlavne v kontexte potenciálneho vstupu Ukrajiny do Európskej únie. Už teraz dobre vedia viacerí poľnohospodári, že stratili prirodzene tie trhy, ktoré mali vybudované, že vyvážali komodity, pšenicu, jačmeň, kukuricu do iných krajín západnej Európy. Už teraz tam nemôže dovážať, lebo namiesto neho tam je ukrajinský dodávateľ. Preto ten poľnohospodár sa musí zamyslieť. My dávame odkaz aj vo forme dotácií, podpor, signálu, že my chceme zmenu poľnohospodárstva. Máme potenciál na to, aby sme hlavne sa venovali špeciálnej rastlinnej výrobe, ovocie, zelenina, špeciálnej živočíšnej, zvyšovanie stavu hospodárskych zvierat. Ja som rád, že môže zvýšené dotácie na chov, na dobyčiu jednotku, na chov oviec a kôz spôsobujú to, že konečne môže za prvého polroka tohto roku sa nám zvýšili stavy o 30 000 kusov. A myslím si, že tuto je cesta na to, aby sme sa ďalej v tomto posúvali. Treba, aby sme sa všetci spoločne zamysleli nad tým, že poľnohospodár proste nebude pestovať tú pšenicu a vyvážať ju do tej inej krajiny a zamestnávať 10 ľudí. Ten poľnohospodár má potenciál, zamestná 100 ľudí, bude sa venovať ovociu, zelenine, bude mať nejaké stavy, bude mať nejaké zvieratá. Toto je budúcnosť. Máme dlhodobo zanedbaný a nevyužený systém hydromeliorácií, závlahy. To je naše bohatstvo. Jak to v akom katastrofálnom stave vyzerá?
Tam musí prísť k spolupráci medzi ministerstvom, hydromelioráciami a samotnými poľnohospodármi, aby sme začali efektívne využívať to, čo tu máme vybudované. Nikto to nebude predávať, nikto to nebude privatizovať. Chceme do toho zainvestovať, aby sme vedeli prostredníctvom tohto robiť závlahy. Dobre viete, že ovocie, zelenina. Máme vynikajúce chuťové vlastnosti. Ovocinári povedia, zeleninári. Si kúpite jablčko z Holandska, umelé, bez chuti. Keď si kúpite jablčko na Slovensku dopestované, krásne, voňavé, chutné, tie klimatické podmienky, tá pôda, je tu veľký potenciál na to. A myslím si, že toto je spoločná cesta. A potom môžeme mať aj viacej tých slovenských potravín v tých obchodných reťazcoch, zvyšovať tú potravinovú sebestačnosť. Však 2,4 miliardy eur sa dovezie ročne v potravinách. 2,4 miliardy eur. 1200, 1300 kamionov denne, však to sú čísla, ktoré musia každého zaraziť. A ten potenciál tu máme, my tie možnosti tu máme, my sme v tom aj boli sebestační. A preto sa musíme spoločne zamyslieť spoločnou cestou, bez rozdielu kto, odkiaľ je, ako. Každý chce, podľa mňa, mať kvalitné slovenské potraviny na svojich pultoch, dopestovať. A tu ten potenciál je veľký. Samozrejme, že veľa sme spravili, Slovenský pozemkový fond, štátne lesy, naštartovanie procesov a tak ďalej, ale to nie je len moja úloha, to je úloha kolegov, všetci spoločne a ja som rád, že ten sociálny dialog tu je. Ja som není typ človeka, ktorý by som vysedával na rôznych okrúhlych stoloch dlhé hodiny a rozprával sa, pil kávičku a neviem čo všetko. Potrebujem pre mňa ako ministra a pre kolegov na ministerstve sú podstatné výsledky, aby sme sa posunuli ďalej, hmatateľné. Poteší každá drobnosť, keď príde za nami poľnohospodár, pán minister, toto sa dobre schválilo, toto nám pomohlo. Úplne veľakrát jednoduché veci. A preto ja si ctím a vždy si ctiť budem sociálny dialog. A tu chcem povedať, že každý môže mať rozdielny názor, ale ten sociálny dialog sa vedie a myslím si, že to je základ úspechu. Komunikovať o týchto veciach spoločne so jednotlivými stavovskými organizáciami, s poľnohospodármi, potravinármi, lesníkmi, aby sme vedeli tento sektor posunúť spoločnou cestou ďalej. Viete, to by som tak povedal jednoducho, že za nás hovoria činy. Potrebujeme praktické veci, reálne veci, nie len blá, blá, blá a niečo rozprávať. A to sú spoločné úspechy a ešte raz chcem poďakovať kolegom na ministerstve, na pôdohospodárskej platobnej agentúre, na štátnych, na všetkých inštitúciách, ktoré sú a spoločnou cestou sa nám podarí, verím, že tento sektor posunú ďalej. A tie stretnutia, ktorých sa spoločne zúčastňujeme, a ja veľakrát vidím na vlastných očiach, hlavne v teréne, lebo nerobím to od stola niekde v Bratislave, v kancelárii, ale myslím si, že som človek, ktorý hlavne chodí po regiónoch, navštevuje jednotlivé podniky od ovocinára, zeleninára, takého pestovateľa, takého potravinára. A potom prakticky veľakrát viete zistiť tie problémy, ktoré potom viete následne riešiť a ponúkať to a hlavne to celkové riešenie na to zlepšenie celého sektora. Dámy a páni, chcem vás ubezpečiť, že vaše hlasy z tých regiónov budú vypočuté a vaše skúsenosti budú premietnuté do našej politiky a našich rozhodnutí. A naďalej budem medzi vás chodiť a počúvať vás a spoločne hľadať riešenia pre lepšiu budúcnosť slovenského pôdohospodárstva. Pred nami stoja veľké výzvy, ako som spomínal. Potreba zvýšenia potravinovej sebestačnosti, diverzifikácia, zadržiavanie vody v krajine, vybudovanie kvalitných a stabilných lesov, digitalizácia pôdohospodárstva. A práve preto potrebujeme aj mladých, vzdelaných a motivovaných ľudí. Ja som tu aj pani rektorku, pána rektora. Potrebujeme, a tuto sa chcem obraciam sa na mladých ľudí, študentov stredných škôl, maturantov, vysokých škôl. Poľnohospodárstvo, potravinárstvo, lesníctvo, to nie sú prežitky. Sú to moderné, dynamické odvetvia, plné inovácií a príležitostí. A potrebujeme vás, vašu energiu, nápady a technologické zručnosti. Štúdium na poľnohospodárskych, potravinárskych a lesnických školách vám otvorí dvere do, podľa mňa, fascinujúceho sveta, kde môžete skutočne zmeniť životy ľudí k lepšiemu. Čo by bolo dôležitejšie, ako zabezpečiť kvalitné potraviny pre našu krajinu, starať sa o našu pôdu a lesy. Ministerstvo pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky robí všetko preto, aby sme vytvorili atraktívne podmienky pre mladých v agrosektore. Chceme, aby ste mali istotu, že v tomto odvetví nájdete nielen prácu, ale aj poslanie. Agrosektor má plnú podporu nielen ministerstva, ale aj celej vlády. Chcem kolegom poďakovať. A my si uvedomujeme, že tá situácia nie je vždy ľahká.
Ale môžem vás ubezpečiť, že robíme a budeme robiť všetko preto, aby situácia v sektore sa zlepšovala. Pracujeme na nových podporných schémach, zjednodušujeme byrokraciu, investujeme do infraštruktúry. Naším cieľom je, aby slovenské poľnohospodárstvo bolo konkurencieschopné, udržateľné a atraktívne pre mladú generáciu. Dovoľte mi teraz obrátiť pozornosť na miesto, kde sa práve nachádzame. Agrokomplex. 50 rokov. Areál agrokomplexu je svedkom mnohých úspechov slovenského poľnohospodárstva. Avšak musím priznať, že si vyžaduje väčšiu pozornosť. A je našou povinnosťou zachovať a zveladiť toto dedičstvo pre budúce generácie.